Takže čaute, vítajte dnešného 17. Let's Playu zo Shakezam Fidget. Sme na svete 8, na LP, Johnny Kravko LP. Máme tu veci všelijaké. Aké dobré, zbrojerňa. Zbraň. Slaba. No. Toto vyzerá dobre celkom. Vydrž. Chalanko, no to vyzerá celkom dobre. Nemám peniaze, 613, no. Arenku si dáme si arenku. Arenu. Plesk. Je tam sundaná albumík? Máme už. A ideme ku koncech. Pink Warrior. Zase nás zautočili ako Pink Warrior. Bič, to určite my sme zautočili, no jasné. Dandodur, ja mu zabijem ho. Ja by som aj tak bol pre ním, Spánk sa už nebenem. A Liko. My máme Lika? No počkaj, Liko. Liko 4, 5, 6. Liko 4, 5, 6 kudlanky, tak debil. 136. Čo si odišiel z cechu? Prečo si odišiel z cechu? Čo je? Zase nepíšem? Že som odišiel z cechu. Odeslať. OK, arena, máme hospodu si dáme. Dávame si hospodu. Starec. Tu 6000. Oh, 870. Zbrojerňa. Máme tu veľkú zbraničku. No máme tu. Preto vlastne to kúpime. 153. A to nič. Toto kúpim. Toto. Nič. Tu mám obratnú radšej väčšiu. Máme malú poštu. Máme malú poštu. Obratná 76. Vydrž. Obratná 76. To mám také isté. Obratná vydrž. Nič. To je taká lepšia. Ako takto. To som videla spodlenka. Som čavo. Arena, Maxi Power. Max Sila. Ideme na podzemko, ktoré by sme už museli dať. Lebo to proste... One 54 som... No, veľa mu zostalo ešte. Ešte na takých 5-6 ran. Tak a ideme na ďalšiu na Kenny USF, ktorá je už ostaká lepšia postava od tých dvoch lamakov. Tak, zbrojerňa. Máme tu palicu 2.8. Jeden hubička. Ty kokos! Jaká zbraň? Ježiš, šlak trafí. Ježiš, paráda. A plesk. Čo? Ale tam je zase tu máme vydrž. Toto je zabíta, to si vyhodím preč. Nič. Čaropod. XXL. Vydrž 76. Nič. Skолько mi kúpim? Čimpanila, čo toto vyskúšam? Toto už nie. Čo tam ešte toto môžem kúpiť? Nič nepadol lík. Dobre, to môžem do cechu toto. No, spúšťam server. Byl o 16, čo som včera futbal, to nič. Podzemí, a tu musíme ho dať, počkaj, neviem, pirát. To som dal? Nie, to je furt revealk.
Tak podľa ja sa na to nedám. Bum, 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 bum. Nevadí. Arénu a tu si to vylepšíme. No jasné. A hospodí sa takisto vylepšíme. Pálička, že na chočku budeme 50. A teraz ideme na o 100 000 lepšiu postavu, na ktorej je hlavná postava. 7000 zlaťakov a je to Patrik 100 a dostal som nový Epic, som dostal všetko na 91, som z toho nešťastný, že to všetko mohlo to byť na 300 000, malo to byť na 300 000 obratnosť, 91 tak. A dal som tohoto draka, teraz tam mám bažinu Gorgonu, ale na tu nejdem, tu nedám. Čo toto? Obratnosť to sa nedá, toto tam nič. Ani tu nič. Čarobchod a prosím o kieliky, no paradička. Ježe mi to tam padlo. Viem, obratnosť, nič. Kúknem obratnosť ešte, kepuč. Kúknem túto inteligenciu, nič. To radšej bachnem na seba. Tak, toto dám do cechu. Dávaj. Máriu. Takto. Poznáme tu 7 hubiček. Takto primút. Ešte musím na Genisovi. Tu mám tu cech. Takto. Hospoda. Cech. Takto. No. Takto. Dobre. Hospoda tak. A ideme na podzemí. Alebo napríklad na hospodovo. Nie hospoda. Takto. To čo bolo? Samorob. No. Holand. To čo bolo? Ja mám obyčajnú kušu. Keď dám 90 tak som dobrý. Dal som ju. Fúha. Ešte mi veľa chyba. Mám iba 200 000. Takže máme tu malú hospodu. Skúsim na Gorgoniu. Fúha. No, to bolo ešte na dve rany. Na jednu s kritikou. Alebo na jednu silnejšiu s ranou poriadnou. Máme tu 46 zlaťakov, tu na svete 22, kde som už 18, Rubensko, Lensko 19, Bratn 27, veľký luk, nič, Bratn 24, fú, ale hubička, asi kúpim toto, tu mám koľko, tu mám veľa, že takto, toto vyhodí, čaropod, aké eliky poriadne, no. Tak to si drž do ryti, také už mám, jasné. Jo, mám veľké vlastne, áno. Pošta, predaté. Ja urobím takto. Smazať. Ježiš, to som zle urobil to smazať. No toto potom až povedne. Či to mám mula, čo už tam asi nič mám. Palička, všetko vyhraté. Proste som panko. Ja už som bol, pošta, arena, Kalinka, Kalina. No nie, ako tak. Ježiš, ja som kokos. Smrťka, už som dal vlastne podzemku. No ale ja málo uberám. Teda ja kritikom na 7000. A nie. No teraz som mal šancu dať, ale ja som nevyužil tú šancu. Takto. Potom máme tiež 22, máme na druhú postavu, Lidka,
Už máme 30 neba. To je tá 15. Sila 5, no nič. Čaroobchod. Ježiš. Inteligencia, no nič, to určite. OK, máme tu iba arenu. Brt. A to nás dá určite. Ceženie. Ja si myslím, že som ja Lucky Troll. Ja som proste dobrý. Som proste pán. Ty kokos. Tohle to je. Fy. Ešte toto. No zase som to proste dobrý. A podzemí a toto by sme dneska mohli dať, len ešte sa vylepšíme. Vylepšíme takto. A ešte môžeme to. Len do cechu jeden. A nemusím zaučiť. Monster RP LP. 20, no to ešte budem kúkať, ale moc tam mi není prihlásených. No, toto máme aj tak prehraté. Keď sa všetci prihlásime, máme cech. Magigolo, no, sme tam skoro všetci prihlásení inak. Tak, a ideme do podzemí, ktorú by sme mohli dneska dať už konečne. Ale my ho určite dáme. Yes, ale no dám si ho. Mal som ešte kritiky mať, paradička, takže mne ho dali. Teraz dáme koho, našom gula, ten tiež za chvíľočku pôjde. Lebo vlastne tiež šrotka, tak by som mohol dať. Tak, tu ešte kúkneme, litka 40, zbrojírňa, máme tu síla, to nič, vydrž 12, nič, tu mám 110, čaroobchod, nič, takže to môžeme vyhodiť vlastne, to mám vydrž, no aj toto môžeme vyhodiť. Idem do areny. Stará garda. Cech, akože group sa bol normálne, ten blesk. To je jasné, že vyhrám. Vyhral som, A dostal som vlastne 2 epiky. 2 epiky mi padli, ty kokos. 2 epiky, takto z toho. Pošta. To sa mi nechce vymazovať. To potom máš. Cech. Aha. Cech let's player. No ty by sme mohli také, že to nie je luk. Fíha. No to je fešak. A nie fešak. No je kanec. Aha. Takto. Magic lol. A som mi tu smrťku, ale tá nepanie. Lebo ja strašne malú uberom a ja som 17 chvíľ 20. Toto bolo dobre. Hospoda. 2000, takto. Tuto máme čo? Takto. Máme tu tá zbranička. Skúsim ešte raz. Skúsim na vlka. Ten 60. Ja som tam do vlka plezmu. No, to zostávať tiež. Tak, OK. Ja sa budem s vami lúčiť, takže čaute. Čau, kakao.